Blade of Justice. No to mi chod do riti, fakt už ty kokos, posratý debilný Blade of debilný debil. Level s tým úplne najlepším gameplayom. Tou úplne najlepšou dekoráciou. A taktiež level, ktorý som si vybral ako svoj New Hardest. Takto hneď na úvod by bolo dobre podotknúť, že ja som ten level už hral v minulosti a venoval som mu, tuším, až 10 000 pokusov. Čiže ten level už som mal pomerne naučený a hrať ho na začiatku nebolo až také hrozné, ako by sa zdalo. No a hneď v prvý deň som dal 2 dobré rany a to boli 58 až 100 a 27% od nuly. Tieto najbližšie plus minus 2 týždne trochu speedrunem, pretože tu sa ešte nič také zaujímavé nedialo. Som si ešte len tak zvykal na ten level, ešte som sa s ním prepájal. Nie, ale vážne, ešte som sa učil ten pofiderný duál, ktorý je okolo 50% a tiež som sa snažil zlepšiť v podstate v každej časti, lebo potom sa to logicky bude ľahšie hrať od nuly. V týchto dňoch sa to už celkom rozbehlo, v jeden deň sa mi podarilo dať rovno 4 new besty a to boli 40%, 41%, 50%. No poď idem na duál, ticho teraz. 50. No a teraz sa dostávame k tej najväčšej kliatbe a to je 51. Môj štvrtý new best bol 51%, no kým som dal ďalší new best, tak som na 51% zomrel nie raz, nie dvakrát, nie trikrát, nie štyrikrát, ale 5 krát. Áno, kým som pasol 51, tak som tam zomrel 5 krát a teraz tie všetky smrte ukážem, lebo to je proste absolútne kino. Wow, 51, wow, 51, wow. Úplný waste. Nie, zas 51! Nie, zas 51, už do ríti, choď! Poď, už fakt ale. Ale už to není normálne! Není to už normálne, už stačí! Hala. Testing environment. Zas som dal 51! Už kurva! 5 krát som tam skapal do piči! 5 krát už! Kurva! Jebnutý Blade of Justice, fakt. Už to jebem. Až po týchto 5 failoch na 51% som dal new best a ten bol 58%. Konečne, ty kokos! Konečne! Yes, kde si zomrel? Počas týchto dní som moc dobre nehral, keďže som sa k tomu levelu vrátil po dosť dlhej až 4-dňovej pauze, ktorú zapričinil môj výlet do Bratislavy, čiže tu nie je o čom veľmi rozprávať až na to, že som dal svoj prvý pokus na UFO a nechajte sa prekvapiť, aké to bolo percento. Dobre, ticho, idem na UFO.
6-7! Boom! Nice. Dobre, takže ešte predtým, ako sa dostaneme k samotnému completionu, tak som dal ešte zopár new bestov, ktoré ešte ukážem. No a začneme so 69%. Som bol ozaj zúfalý, lebo som hral pol hodinu a nevedel som sa dostať nikam. Haha! Končím! Dovidenia, dovidenia! Hneď pár pokusov po tomto rane mi ale prijalo šťastie a dostal som sa poprvýkrát za UFO, ale kvôli stresu som to totálne dodrbal a skapal som na 80%. Yes! Yes! No a hneď deň na to sa stalo toto. Aleluja, dovidenia, koniec, čaupa, končím. No a teraz, dámy a pani, po 35 dňoch a 13 981 pokusoch vám predstavujem Blade of Justice 100%. Jaj. Nie, ja som skapal ako plitká voda. Fú. Priam absurdné. Kam skapal ako mŕtve more. Skapať ako plitká voda. Mŕtve more si zomrel ako. Ale more. Dano Bodnár Halas, na hrad. halas, halas. Ticho. Idem na UFO, ticho, prosím. Som totálne nečakal, že sa dneska stane. Poviem, skapem na UFE, ale keby sa náhodou dostajem ďaleko, Nie, no tak... neskapeš, dáš to. Keď sa náhodou Daj dostajem ďaleko... Stefan. Nedám si telefón, ja vám verím, že budete ticho. Na tých zopár sekúnd. No aj poďme. Moc sa zdržiavam, ideme na to. Hudba na max, lebo proste som tough, chápeš? To nemôžem prejsť tento pokus a jebem také pičoviny, rozprávam tu. Ideme. Ja som prešiel Blade of Justice! Yes! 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 Ja som to prešiel! Sorry, koľko? On to dal! On to dal pekne!